máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast JOJ Zdravie. Predstavte si, že by vás choroba pripravila o mimiku a ľudia by sa vás pýtali, prečo sa na nich dívate s tou kamennou tvárou. Predstavte si, že by ste utekali na autobus a zrazu by ste nevedeli zdvihnúť nohu a spadli by ste. Dnes sa budeme rozprávať o ochorení, ktoré sa dá nazvať aj ochorením s kamennou tvárou. Je to zriedkavé ochorenie, volá sa myasthenia gravis a budeme sa o ňom rozprávať s pani Silviou Galovou, ktorá s týmto ochorením žije 16 rokov. Je to tak? Tak nejako. Dobrý deň. Dobrý deň všetkým aj. Želám. Dobrý už som deň. To prestala počítať, ale kedysi som si to rátala, že koľko už je, či je to viac ako moja polovica života alebo menej, ale je to tak približne plus trošku viac asi. Keď sme začínali tento podcast, dá sa povedať, v predsieni sa pýtala moja kolegyňa, že akú máme tému. Ja som povedala myasthenia gravis a ona sa tak zatvárila, že neviem, čo to je a asi to nevie mnoho ľudí. Takže skúsme si možno povedať najskôr, že čo je to za ochorenie, aké je to ochorenie. Máte pravdu, že sice som o tom veľmi vo svojom živote nerozprávala, ale ak som to niekomu hovorila, tak väčšinou ľudia naozaj nevedeli, o čom je to ochorenie. Dá sa to vyvodiť z toho názvu myasthenia, čiže akoby choroba takého ochabovania alebo teda ochabovania svalov alebo svalovej slabosti. A je to vlastne autoimunitné ochorenie a ono sa tie fázy striedajú. Že sú fázy, keď je lepšie, sú fázy, keď je horšie. O tom asi budeme rozprávať, že to ochorenie nemá nejakú jednotnú akoby krivku. Je dynamické. Je to tak, je to tak, že sa zlepšuje, zhoršuje. Vy ste povedali, že ste o tom živote veľa nerozprávali. Áno. A mne ste pred podcastom povedali, že to bude taký váš v úvodzovkách coming out, že idete o tom rozprávať prvý raz vlastne naozaj takto verejne, čo Áno. si veľmi vážime. Ja som spomínala, že ste kvôli tomu mali problémy, alebo máte kvôli tomu možno, keď je to horšie, problémy s mimikou. Je to tak, že to ochorenie teda zasahuje aj tvárové svaly, áno? Áno, ono zasahuje, u každého pacienta je to rôzne, ale najčastejšie, a u mňa je to tiež, postihuje práve mimické svaly, teda tie tvárové hltacie na krku a potom aj toto nižšie dýchacie, to znamená, že sa aj zle kašlo, nejde len dýchanie. Takže áno, vlastne ja som sa naučila žiť s mojou tvárou, ktorá niektoré dni vyzerá nejako a keď mám slabšie svalstvo, tak je taká viac ochabnutá. Niekedy sa mi lepšie dospráva, niekedy mám rôzne račkovania alebo jednoducho inak tá tvár vyzerá. A už som si na to zvykla, prijala, že to tak je. Prispieva k tomu aj stres? Je to aj tak, že keď ste napríklad unavená alebo vystresovaná, je to horšie? Určite áno. Každému spôsobuje stres niečo iné. Čiže nie je to vždy len o tom, že ak je toho veľa v práci, lebo našťastie mám naozaj to šťastie, že moja práca ma veľmi baví, robím s fajn ľuďmi. Ale niekedy sú to aj také faktory, že keď sa zle vyspím niekoľko nocí po sebe, tak naozaj je to veľmi, veľmi, veľmi cítiť, že tie svaly sa veľmi rýchlo unavia. Toto ochorenie má také dva vrcholy výskytu. Jeden z nich je medzi 20. a 30. rokom, okolo 20. roku do 30. a sú to väčšinou mladé ženy, čo je také typické pre autoimunitné ochorenia, dá sa povedať, lebo naozaj tie postihujú väčšinou mladé ženy. Mnohé sú také, že sú to ochorenia tejto kategórie. A druhý vrchol má okolo 80-ky, dokonca do 90-ky, že skutočne ľudia vo vysokom veku dostávajú toto ochorenie autoimunitné, čo je naozaj také prekvapivé. Je to vlastne tak, že telo zaútočí na prenášače signálov medzi nervami a svalmi. Áno. Dá sa to tak povedať. Je to úplne presne vyjadrené. Sú to tzv. Acetylcholínové receptory. Nie som lekárka, ale keďže teda žijem s tým ochorením naozaj už niekoľko desiatok rokov, tak som si to aj prečítala. A je to naozaj tak, že vlastne ono to v skutočnosti nie je problém akoby, že vo svaloch,
ako takých. Ani v nervoch? Ani v nervoch, ale v tom ich prepojení. Presne, keď to funguje, tak vlastne ten sval krásne spolupracuje s tým nervom a práve tá miastenia nastupuje, keď je to tam buď to zoslabne, alebo teda keď dôjde aj k takému, že ochrnutiu, ako ste spomínali, že keď som spadla, keď som utekala na autobus alebo tak, tak vlastne dojde k úplnému akoby odpojeniu tých nervov, ako keby to telo nekomunikujú tie nervy a svaly medzi sebou. Áno, a chvíľku vlastne ich neviete nakopnúť. Ono, dobrá vec na miastenii je to, že ono sa to po oddychu zregeneruje, ale teda nie je príjemné to, keď sa to hlavne, teda keď sa to odpojí, tak naozaj, že vtedy s tým svalom nepohnete. Silvi, vy ste mi hovorili, že by ste boli veľmi rada, aby ľudia vedeli vlastne, aké sú príznaky tohto ochorenia, aby možno tie mladé ženy, ako ste boli vy, vtedy ste stále mladá, ale boli ste mladá vtedy, keď ste to dostali, že aby vedeli vlastne, že aké príznaky to sú, aby sa možno nezľakli, aby vyhľadali lekára. Ako to, Silvi, bolo u vás? Aké to bolo obdobie, keď to ochorenie prišlo do vášho života? To obdobie bolo náročné v tom, že to boli vlastne, to bol koniec 90. rokov, takže ja som taká mladá, že mladá som bola aj vtedy. Teraz som už hlavne duchom mladá. A vtedy ešte nebol úplne, že internet, v domácnostiach už vôbec nie. A tým pádom tá diagnostika trvala dlhšie, pretože vlastne ani tí samotní lekári nevedeli to dobre uchopiť, to ochorenie. Ja som bola mladá, blondína, veľmi chudá, lebo som vlastne niekoľko mesiacov nemohla jesť. To je vlastne, keď sú postihnuté tie mimické svaly, tak vlastne alebo zle sa mi prehltá, alebo pacientom sa zle prehltá. Kúše, vlastne, že ja som naozaj jedla, tak možno, že jeden jogurt denne. Niekoľko mesiacov som bola veľmi chudá. Čomu ste to pripisovali? Práve, že no, ja som nevedela a bola som zmetená, aj som si myslela, že to je nejaká slabosť, že to asi prejde. Posielali ma napríklad na ORL vyšetrenie, alebo naozaj hľadali nejakú mechanickú závadu. Bola som označovaná aj za pacientku s anorexiou, lebo si to nevedeli naozaj. Ako sa to často stáva pacientom so zriedkavými chorobami, áno, že lekári niekedy nevedia, dokonca ich označujú za ľudí, ktorí majú psychiatrickú diagnózu alebo áno, proste nejaké duševné problémy. Áno, áno. A ja som mala naozaj 16, že ja som to vlastne riešila ako 16-ka. To znamená, že keď to bolo zlé, tak ma to trápilo, ale naučila som sa s tým nejako žiť, keďže vlastne ani lekári nejako nereagovali nejako panicky, že to bude niečo vážne. A ja som si vravila, nemám teplotu, tak to asi není. Nemám teplotu, nie je to vážne. Rozné. To je fajn. Ale keď ste hovorili, že ste mali 16 rokov, čo na to vaši rodičia? Ako mne keby takto chudla dcera pred očami, áno, asi oni, by som bola v panike. Áno, boli, ako naozaj chodili so mnou po lekároch. Ako musím povedať, že keď som sa už dostala k neurologičke, tak to už bolo veľmi rýchlo. Ona ma poslala do Ružinova, do špecializovaného centra a tam sa mi vlastne nasadila liečba. Už čiže tá neurologička len prišla na to, čo áno, vám je? Áno, presne. Len, len fungovali vtedy výmenné lístky tiež, čiže vlastne som sa musela dostať k tej neurologičke. Neurologičke. A tí iní špecialisti to nevedeli a ani si to nevedeli niekde vygoogliť, lebo to, ako to je dnes zriedkavé ochorenie, tak vtedy to bolo ešte mimoriadne zriedkavé ochorenie. Je to práve, že tak, a píše sa to aj v materiálu o tomto ochorení, že ročne pribúda 80 ľudí. Je to ako, že naozaj naberá to grády tých ľudí, je viac. Keď ste teda vy ochoreli, bolo tých ľudí teda menej oveľa a aj tých skúseností s tým bolo menej. Čo sa týka možno tých ďalších príznakov. Dobre, to chudnutie kvôli tomu, že ste nevedeli prehltať, poriadne nevedeli ste hrísť, poriadne boli jeden príznak. Ďalšie príznaky boli aké? Čo sa vám ono, stalo? Vlastne dalo by sa to charakterizovať ako taká celková slabosť. Vlastne u mňa to bolo hlavne na tvári. To znamená, že mne vlastne ako by padali aj viečka. A v praxi to znamená, že som občas musela viacej zvinúť hlavu, aby som vedela pozerať dopredu, aby mi vlastne akoby, aby som si udržala tie svaly očné vzpriamene. A teda aj to, že si všimnete, že inak rozprávate, že vám akoby drevenie jazyk, lebo vlastne čiže aj s tým je problém, to, s tou aj s tým, artikuláciou. Hej, ono vlastne celá tá tvárová časť. A vlastne slabnete aj fyzicky, to znamená, že udržať takýto pohár
by bola celkom výzva. Vlastne, vtedy, keď je to ochorenie dekompenzované. Že si musíte pomáhať dvoma rukami napríklad. Jasné, čiže aj treba zdvihnúť predmet tak, že aby ste to dokázali dvomi rukami. Áno. A niekto, je to taký ľahučký predmet, ako je obyčajný pohár. Mne, keď som mala teda tie zlé fázy, ja už som teda mala viac ako 16, už som bola okolo tej 30-ky, tak som nevedela ani dobre radiť v aute, že som sa musela dvoma rukami vlastne občas pomôcť. Takže aj také jednoduché úkony sú vlastne veľmi fyzicky namáhavé. Stresujúce asi musí byť aj to, keď sa vám naozaj vtedy stalo, že vám vypla noha doslova, ako ste povedali, že proste prestala fungovať, keď ste išli na ten autobus. Áno. Keď vás, dajme tomu, aj ľudia videli, ono je to možno taká ťažká otázka, ale je to možno dôležité práve pre ľudí, ktorí niečo takéto majú. Nepovedali vám niekedy ľudia, že či nie ste opitá, nemysleli si, že máte v sebe nejaké drogy alebo niečo podobné, keď tá mimika sa im zdala taká neúplne bežná. Ano. Stalo sa vám to? Stalo sa mi to a možno aj to bol ten dôvod, prečo som si potom v mladosti, lebo takto rozhodnutie je staré veľmi, že som o tom nerozprávala. Možno aj preto som si povedala, že nebudem o tom veľmi rozprávať, lebo tie reakcie niekedy boli také zraňujúce. Dnes už akoby sa mi o tom ľahšie hovorí, ale vtedy, viete, akoby v tých 16, 17, 18, akoby na vrchole puberty, berieme tie veci, aj ja som ich teda rozhodne brala viac tak osobne a stalo sa, že mi kamaráti povedali, že ty radšej nerozprávaj, nie je ti rozumieť, alebo ako hovoríte naozaj, že nastupujete na ten autobus, ale podlomili sa mi nohy ešte v klasickej MHDčke schodíkovej bratislavskej a ľudia sa do mňa odvracali, lebo si mysleli, že som opitá alebo na drogách a jednoducho, mne sa páčia také múdrosti, ktoré pochádzajú akoby z tých akoby že rozprávky, alebo z takých tých zdrojov, ktoré sú nám veľmi blízke. A Šrek raz hovoril tomu oslíkovi, že niekedy sú veci viac, alebo je za tým viac, ako len vyzerajú na povrchu. A vlastne tá miastenia je o tom, že ono navonok pre cudzích ľudí to vyzerá veľmi skreslene, ale môže byť za tým niečo iné. Ten mladý človek nemusí byť, alebo aj starší, alebo aj ten 80-ročný, nemusí byť opitý. Naozaj možno sa nevie postaviť a chvíľku to potrvá, že sa nebude vedieť postaviť. Pár minút potrebuje to telo si zregenerovať a potom už nabehne. Čiže naozaj je to aj o tom, aby sme možno naozaj rozmýšľali, keď takýchto ľudí vidíme, že nemusí to byť prvoplánovo to, ako to v úvodzovkách vyzerá a čo si my možno myslíme. Že naozaj možno treba chvíľku počkať, treba možno chvíľku nad tým porozmýšľať a snažiť sa asi každému takémuto človeku v našom okolí pomôcť, ktorého vidíme, že spadol alebo niečo podobné a nevyšetrovať momentálne, že čo sa mu stalo, ale snažiť sa mu pomôcť. To, čo ste vyhovorili, vy ste nakoniec ako robíte úžasnú prácu, to ja poviem. Vy pracujete so slovom, verejne vystupujete, hovoríte s ľuďmi, takže vy ste v podstate toto úžasným spôsobom prekonali a fungujete, používate jazyk, vy ste koniec koncov vyštudovali žurnalistiku, takže je to jedno s druhým, čiže ani toto vás nezastavilo, čo je skvelé, čo možno, že aj pre tie mladé dievčatá, ktoré, dajme tomu, toto ochorenie dostali, teraz im ho diagnostikovali. Treba povedať, že nezastavilo vás to na vašej ceste ani vo vašej kariére. Ja by som sa možno ešte vrátila k tomu, že ako vám toto ochorenie diagnostikovali? Čo vlastne lekár urobí, keď človek s takýmito symptómami, teda že má problémy s prehltaním, že mu nefungujú úplne dobre ruky, nohy z času na čas, že možno schudne kvôli takýmto veciam. Čo vám, aké testy vám robili? Čo vám tí lekári robili? Keď som prišla prvýkrát do ambulancie klasickej neurologickej, tak si pamätám, že tá pani doktorka na mňa pozerala a vyšetrila ma takými tými klasickými nástrojmi neurologickými, kladívko a poskúšala mi takže tak hapticky svaly a pichla mi vlastne de facto akoby liek, ktorý dodnes užívam, tak ona mi ho pichla ako test a vlastne mne sa upravili symptómy do pár minút. Ja som sa zrazu cítila normálne, že to bol obrovský hype inak pre mňa vtedy, že wow, už je to dobré. To bol taký wow efekt. A ona vlastne na základe toho hovorí, že máte s vysokou pravdepodobnosťou toto ochorenie miasteniu gravis. Je tu špecializované pracovisko v Ružinove, tam ma poslala. A tam boli ďalšie testy. Bol to elektromyogram EMG. Áno, vtedy sa pichá do svalov a zisťuje sa vlastne, akým spôsobom oni reagujú na tieto podnety. Áno, je to nepríjemné vyšetrenie, ale ako dá sa zvládnuť. Dá sa, ale to bolo najnepríjemnejšie asi.
A potom vlastne aj ten titer protilátok z krvi sa vlastne diagnostikoval. Čiže tam sa rieši to, či to telo vlastne vykazuje protilátky proti týmto prenášačom, neuroprenášačom. Ak je to tak, tak je to tak, že to telo teda proti ním bojuje. A tam táto reakcia. A potom vlastne ešte také klasické silové alebo svalové testy, ako napríklad vycerte zuby. To je typická diagnostická metóda pre miastenika. Vycerte zuby, usmejte sa. A prečo je, to diagnostická metóda? Prečo títo ľudia vidíte, to nedokážu? Vidíte tam, a ja niekedy, keď sa usmievam, tak sa pekne usmejem, ale niekedy, keď mám slabšie svaly, tak sa vlastne tak zacerím. Akoby. A to ten neurolog vidí, že ten úsmev nie je vlastne, taký, ako by mal byť. Že vlastne nezdvihnete tie akoby perí tak, ako je tá normálna svalová sila. Silvi, vy to aj cítite, keď sa také niečo deje? Cítite to, hej? Že proste to nefunguje úplne tak, ako by malo na tej tvári vtedy. Áno, áno. Vy ste mi dokonca povedali, že niekto vám povedal, teda, že čo sa na mňa dívaš s tým kamenným ksichtom? Áno, ale... Ak to náhodou počúva alebo pozerá, tak bol to kontext, ktorý nebol akoby nepriateľský. Bolo to v rámci jedného výcviku, jednej aktivity, kde sme mali na seba pozerať vlastne úprene 20 minút. Oh. Ale teda s tým, že môžete samozrejme odbočiť pohľadom, alebo to bola jedna taká terapeutická aktivita. A vlastne toto mi kolega, on mi to povedal úplne akože v dobrom a s láskou, ale akoby vystihuje to tú podstatu tej choroby, vlastne, že naozaj ja nemám tú mimiku a vlastne veľa ľudí, alebo nemám, mám ju obmedzenú a veľa ľudí vlastne si potom myslí napríklad, že som namyslená, odťažitá, namyslená. Arogantná možno. Áno, áno. Že v podstate s nimi nekomunikujete nonverbálne, tak ako by si oni predstavovali, že to má vyzerať. Áno. A ja som sa potom tým aj veľa zaoberala, že som si čítala k tomu aj štúdie, že vlastne ako to teda je s tými emóciami a s tou mimikou na tvári. Ja som zistila, že je to veľmi, veľmi prepojené a že dokonca keď nevieme vyjadriť mimikou emócie, tak ich aj prestávame akoby vnútorne cítiť. Tak ja som čiže sa... to súvisí navzájom. Áno, že to vzájomne súvisí. Samozrejme, hovoríme o dlhodobom stave. Tak ja som sa naučila vyjadrovať emócie, že si pomáham aj napríklad gestami, aby bolo vidno, keď sa teším, tak ja aj zatlieskám. Akože môže to vyzerať, môže trochu neprirodzene, ale ja chcem vlastne prežiť tú emóciu a aj ju ukázať a ono nevždy to ide tou mimikou. Keď to ide mimikou, tak jasné, vtedy netreba, ale keď cítim, že som unavená, tak vlastne pomôžem si aj tými gestami napríklad. Ono je to naozaj tak, že asi keď človek má takéto ochorenie, ktoré si možno ten druhý všimne a môže ho pripísať niečomu inému, musí byť možno náročné sa zoznamovať naozaj s novými ľuďmi a nejakým spôsobom, keď ešte nemáte kontakt, im dať najavo, že toto nie je možno to, čo si myslíte, ale je to niečo iné. Vy ste boli v puberte, to znamená, že keď ste sa napríklad dostali na vysokú školu, vaši spolužiaci vôbec nevedeli, že vy ste chorá, že niečo takéto máte. Myslím, že nevedeli, že sa to mnohí dozvedia teraz, ak nie všetci. Ale musím povedať, že vlastne na tej vysokej škole tá miastenia bola naozaj veľmi mierna. Lebo asi, že mladý organizmus... Ja som vlastne, začali ste sa liečiť v podstate? Začala som sa aj liečiť. De facto, ako sa toto lieči? Vlastne tam sa nasadí imunosupresívna liečba. Čiže ako pri ostatných autoimunitných ochoreniach. Áno, a mala som aj operáciu vlastne... Vyberali mi detskú žlázu. Z toho mám vlastne tú jazvu na hrudníku a tam je s tým nejaká spojitosť, ona má zanikať, ale ona sa naopak u miastenikov zväčšuje, takže vlastne bola to jedna z tých liečebných metód. Ten týmus. No a tým pádom ja som to na výške mala fakt veľmi dobre, relatívne. Občas boli také štádia, že bolo to horšie. A napríklad, keď som mala zameranie na tú televíziu, tak som to občas cítila, že není to ideálne.
Ale nebolo to také zle, že by sa s tým, že by sa tomu musela venovať nejaká špeciálna pozornosť. To veľmi obmedzovalo. No, to prišlo potom neskôr. Takže to tí vaši spolužiaci možno ani nevedia. Lebo asi. Treba spovedať, že máte spolužiakov aj medzi mojimi kolegami a ja keď som urobila upútavku na Facebook na tento podcast, tak boli veľmi prekvapení a písali mi, že Silvia, že ja som to vôbec nevedela. Takže skutočne nevedeli to. Áno. Vaši kolegovia. Ja som jednak nechcela obťažovať. Mm-hmm. To je asi jedna, lebo to je taká naša rodina prúpovidka, že nechceme tých druhých obťažovať. To hovorila aj moja maminka, môj tatko, že tak akože, že nechceme zaťažovať druhých tými problémami. Ale myslím si, že pravda je aj taká, že som sa aj bála tých reakcií, lebo na tej strednej škole, keď to vypuklo a bolo to silné, som zažila naozaj niektoré, ktoré som asi mala v tom veku aj dosť nespracované. Mm-hmm. A tak som si povedala, že sa tak zavriem a nebudem o tom veľmi rozprávať a ono to potom obrastlo takými tými presvedčeniami, že ma ľudia nebudú prijímať dostatočne možno hodnotnú alebo dobrú, ale teda vďaka Bohu už sú vysekané tieto presvedčenia, ale priznávam, že asi tam boli, lebo vlastne tie reakcie boli niekedy také, že na telo. Hej, na telo. Ako to je dnes? Dnes o tom verejne hovorím. Čiže dostali sme sa až sem. Čo je úžasné, je to skvelé pre tých ostatných a ja vám za to ďakujem, že to robíte. A ja ďakujem, že môžem. Veľmi mi pomohlo to, že som o tom začala hovoriť s blízkymi ľuďmi alebo s kolegami. Mm-hmm. Že ja napríklad, keď mám... Ja keď školím sama, alebo teda prednášam sama a cítim, že ide na mňa tá... miastenia, tak viem si to akoby zmanéžovať v úvodzovkách tým, že dám nejakú aktivitu, alebo pustím nejaké video, alebo sa popýtam nejaké otázky a ono to chce len pár minút, aby sa to zregenerovalo. Ale keď som v dvojici s niekým pracovnej, tak to nebolo už také ľahké, lebo ten človek nevedel, čo sa deje. A tým pádom som o tom začala hovoriť a dostala som veľkú podporu vlastne od takýchto blízkych kolegov. Aby boli na to pripravení, že sa to môže v podstate stať počas toho verejného vystúpenia. A že keď uvidia, že mi napríklad odchádza mimika alebo niečo, že to neznamená, že sa hnevám. Lebo ja som sa vlastne uvedomila, že to má veľký akoby dopad aj na tých ostatných ľudí, že to nie je vlastne iba môj problém, ale tým, že my sme vzťahové bytosti, presne, že ja vlastne môžem miasť okolie, tak som sa rozhodla, že budem o tom viac to správať. Ja som si teraz spomenula, ono je to úplne iné ochorenie, ale spevák Capaldi má Tourettov syndrom. Aha, áno. Má nádherný hlas a on v podstate, keď vystupoval na tom pódiu a začalo ho teda mykať, tí ľudia majú často nekontrolované pohyby svalov, dokonca výkriky, nadávky, vedia niektorí tí ľudia, nemôžu s tým nič robiť, tak bolo nádherné vidieť, ako to jeho publikum proste odspievalo si tú pesničku a počkalo, kým jemu vlastne prešiel ten atak a kým sa on dokázal vlastne vrátiť do toho pôvodného stavu a spievať ďalej a to bolo úplne nádherné. Čiže vy ste to takto v menšom zažili, že tí vaši kolegovia vás takto vedeli podržať. Áno, áno. A keby som teda bola taký formát, ako je tento pán spevák, ktorý hovoríte, tak by som to dokázala povedať aj tej skupine, napríklad s ktorou pracujem, tak ďaleko som sa nedostala. Ale teda verím, že už sa dostanem, že naozaj na tom nie je žiadna hanba povedať, ak máme nejaké obmedzenie a hlavne také, ktoré si človek vie všimnúť a potom si ho nevie vysvetliť, že si ho môže naozaj dezinterpretovať, že možno sa na nás hnevá, alebo možno ju nezaujímame, alebo čokoľvek, hej, neviem, ani tam nechcem vkladať. Asi naozaj o komunikácii, že proste... naozaj, že všímať si možno tých druhých a že rozmýšľať možno nad tým, že prečo to tak je. Možno sa aj nejakou vhodnou formou opýtať. Lebo ja si myslím, že keby možno ľudia trošku viac dokázali spolu hovoriť aj o veciach, dokázali možno aj ukázať svoju zraniteľnosť a dokázali na druhej strane ju prijať, tak by to možno bolo pre nás všetkých, aj zdravých, aj chorých, aj mladých, aj starých, jednoduchšie. Že skutočne by sme spolu vedeli lepšie žiť. Ja si myslím, že určite áno a dospela som k tomuto aj ja. Musím povedať, že mi to trvalo dlho, lebo možno tým, že to bolo také osobné pre mňa a že naozaj, lebo vlastne niekedy to ochorenie je zvláštne v tom, že niekedy je vám úplne super a zrazu je to zlé. A potom je to zasa super a zrazu je to zasa zlé. Čo vás to telo zrádza, ako keby. Áno. A tým pádom akoby... No,
aj si poviete, že ani nebudem tým zaťažovať to okolie, veď som s nimi vtedy, keď je to dobré, ale vlastne to neviete kontrolovať úplne, že kedy to bude dobré a kedy to bude zlé. A to je tá jedna rovina, ale potom je vlastne to, že je podľa mňa veľmi dôležité, že keď chceme pomáhať nejakým spôsobom iným ľuďom, ako rodina, kamaráti, partneri, tak je vlastne dôležité to, že ako my dokážeme prijímať tú pomoc od tých druhých. A hovorí to, že sa veľmi to dokážu silní ľudia, že silní ľudia dokážu požiadať o pomoc a prijať ju. Hej. A je to o tej vnútornej sile. Hej. Naozaj. A toto aj mne trvalo veľmi veľa rokov k tomu dospieť, že to, že mám nejaký problém, neznamená, že sa musím zavrieť, že o tom nemôžem rozprávať, že možno budú nejaké zraňujúce reakcie okolia, ale bude veľmi veľa tých podporných a kvôli tým to naozaj stojí za to. A hlavne, že je to veľké liečenie vzťahu samých k sebe, keď hovoríme o tej svojej zraniteľnosti, lebo ona vlastne sa prestáva mať tú zraniteľnú silu. V zraniteľnosti je sila. To tak je, že zraniteľnosť má veľkú silu a naozaj, ako hovorím, že dokážu zraniteľnosť prejaviť silní ľudia. Ja možno by som sa teraz vrátila k takým možno menej príjemným obdobiam, čo sa týka, alebo menej príjemným, alebo skôr ťažkým obdobiam, čo sa týka tejto miastenie gravis. Pri miastenie gravis existuje aj tzv. Miastenická kríza, kedy skutočne niektorí ľudia sa dostanú až na dýchací prístroj. Ano. Vy ste mi spomínali, že bolo obdobie vo vašom živote, kedy to nebolo s tým ochorením dobré. Ako to bolo? Áno. To bolo práve to obdobie, keď skončila vysoká škola a začal sa možno taký ten trochu reálny život. Pracovný, že my sme všetci na tej žurnalistike pracovali aj počas školy, ale bolo to všetko také veľmi romantické a také aj študenti, aj pracujúci. A potom sme boli zrazu, teda ja som bola zrazu už len pracujúca a v tých médiách naozaj ten kolobeh a tá rýchlosť a ten stres bol veľmi intenzívny. A jednoducho prejavilo sa to na tom mojom zdraví. Ja som si vtedy až tak som to asi nevedela odhadnúť, že to zdravie nemáme akoby samozrejme a že aj tá miastenia, keď bola tak skvele zastabilizovaná, neznamená, že zostane navždy tak skvele zastabilizovaná. A ona teda sa prejavila. Mala som asi také 3 roky takého ťažkého obdobia, ale opäť si treba predstaviť, že to sú také tie sinusoidy. Čiže prišiel nejaký atak. Potom som si povedala, že už asi to odznelo, už bude dobre. Potom prišiel ďalší, ten bol o niečo slabší, tak som si povedala, a už to odznieva. Došiel, ale je to slabšie. A vlastne takto sa to cez tie roky... Ako keby oni to boli také malé zhoršenie, zlepšenie, ale v zlej v podstate konštelácii. Ale boli akože naozaj, že nemalo to potom už ďaleko na konci k tej miastenskej kríze, že opäť som sa vrátila do štádia, že som nemohla jesť, vlastne nie rozprávať. Vlastne som nemohla vôbec rozprávať, možno 2 vety maximálne. A toto trvalo ako dlho, takéto niečo? Toto bolo tých viac rokov. No. Mm-hmm. Ale teda to intenzívne, to už bolo tých posledných pár mesiacov, kým naozaj som potom, kým sme aj s lekárom sa teda rozhodli, že treba hospitalizovať a teda nasadiť ešte ďalšiu vlnu. Vtedy vám to dávali infúzne potom asi zrejme tú liečbu. Vtedy hlavne sa robí taká plazmaféréza. To je akoby výmena, čistenie plazmy. A to mi pomohlo veľmi a potom sa nasadzuje tá liečba. Čiže nedávalo sa to infúzne. Ako komunikuje človek, ktorý nemôže rozprávať? Je to veľmi ťažké. Je to veľmi ťažké a ja neviem, ako komunikuje človek, ktorý nemôže rozprávať. Viem, ako som komunikovala ja. Myslím si, že každý si nájde nejaké spôsoby, ako sa vysporiadať s tými prekážkami. Akože napríklad aj s tou miasteniou, že neviete rozprávať, tak trochu si pomáhate aj s tými posunkami, alebo mne ochrnuli vlastne aj tieto svaly ramenné, tak som si pomohla aj hlavou, keď som niečo dávala dole, že som si to aj na tú hlavu položila, že naučite sa finty, človek je veľmi prispôsobivý tvor, ale musím povedať, že ten môj svet bol viac ten vnútorný a veľa som si písala, preto aj mám taký kontakt s tým stavom a s tým aj tým môjim vlastným rozpoložením, aj keď to bolo pred 10 rokmi, že veľa som si písala. A veľa, čo mne pomáhalo, bolo tak nejako si stále hovoriť, že
to je dočasný stav a že určite bude lepšie a som sa pripravovala na tie obdobia, keď bude dobre, paradoxne. A veľmi, veľmi som si vtedy želala, že keby som mohla rozprávať, tak urobím všetko pre to, aby som pomohla aj tým ostatným. A mám taký pocit, že vďaka vám sa to tak trochu plní, že ste mi dali ten priestor o tom hovoriť. Tak ako vy ste boli ochotná o tom hovoriť a to je úžasné, že ste to urobili, nielen pre seba, ale hlavne pre iných. Keď ste vraveli, že teda ste sa pripravovali na to lepšie obdobie, na to, že bude lepšie, toto ochorenie teda nie je také ako napríklad skleróza multiplex, ktoré po každom ataku sa zhorší ten stav toho tela a smeruje to niekedy, nevždy, lebo mala som tu aj moju kamarátku dokonca so sklerózou multiplex výborne zastabilizovanú. Čiže niekedy naozaj to smeruje k tomu, že je to horšie, horšie, horšie. Pri miastenii gravis to teda tak nie je. Že pri liečbe nie je to také, že by sa to zhoršovalo progresívne, áno? Není na to jednoznačná odpoveď. Skôr to, čo mňa vtedy drajvovalo, bola asi nejaká forma viery. Že mať tú vieru v niečo. Možno nejaká aj zmes naivity a šialeného optimizmu. Lebo vlastne aj ja som dostávala také prognózy potom od lekára, že je to neisté a nevieme. Čiže nehovorím to teraz ako z odborného hľadiska, lebo nie som odborníčka, nie som lekárka, ale z toho pacientského, že nedá sa to povedať, že keď už sa to raz pokazí, že naozaj sa to dá do poriadku, ale to ochorenie nemáva tie fázy, že sa to zhoršuje chronicky, neustále, ale skôr sú to tie vlny. Skôr sú to tie výkyvy, že vlastne ja neviem, či o pol roka budem vlastne v pohode, alebo budem na nejakej vlne. Momentálne som už našťastie veľa rokov stabilizovaná, že naozaj tá miastenia, aj som sa naučila lepšie tak nejako reagovať na tie podnety, ktoré mi telo hovorí a podobne. Toto je tiež jedno z tých ochorení, kde už je biologická liečba, kde je aj iná forma, okrem tej imunosupresívnej liečby, čiže je možné naozaj, že to bude ako pri iných zriedkavých ochoreniach progredovať a bude sa to liečenie zlepšovať stále, proste tá terapia bude lepšia. Toto nechávam na odborníkov. Ja mám skvelú pani doktorku a viem, že je tu viacero neurologov, ktorí sa na to špecializujú a tiež samozrejme ako každý pacient dúfam, že budú stále prichádzať nejaké nové vedecké akoby objavy a liečby, čo to uľahčia. Silvi, čo by ste možno vy povedali dievčaťu, ktorému teraz toto ochorenie diagnostikovali, ktoré možno zisťuje, že sa tá jeho mimika mení, že nedokáže možno tú svoju tvár úplne ovládať. Lebo to pre mladého človeka podľa mňa musí byť veľká výzva. Naozaj byť takémuto niečomu vystavený. A v období, keď sa možno ľudia len hľadajú, a hľadajú sami seba a sú konfrontovaní s takýmto niečím, čo by ste možno takýmto dievčatám povedali? Trošku ste ma zaskočili, teda za... Ja rozmýšľam, že aké veľké múdro za mňa vypadne, ale bávam sa, že môžem ponúknuť iba moju skúsenosť. Čo mne pomohlo, bolo naozaj akoby nestrácať z toho dohľadu samu seba. Že aj keď možno to okolie mi nerozumelo úplne, alebo ja som nedokázala tak komunikovať s tým okolím, tak nejako som nikdy nestratila ten kontakt sama so sebou. Že hovorím, že som si písala napríklad. A myslím si, že to mi veľmi pomohlo preplávať tými ťažkými fázami, keď pri mne nikto nebol. Lebo samozrejme najlepšie je to, keď sa máme o koho oprieť. Ale pýtate sa skôr na to, že ako sa sami so sebou v tom mať, lebo my vieme byť sami sebe najväčšou oporou, ale zároveň aj najväčším nepriateľom. Presne tak. A tak nejako zostať si napriek všetkému tou najväčšou láskyplnou oporou a ono to pomáha aj zmierňovať tú miasteniu. Hej, to, že vlastne človek zostáva v kontakte sám so sebou, je v kontakte sám so sebou a neodpojí sa od seba. Áno, lebo keď začneme totiž to mladého človeka, mňa to veľmi zvádzalo robiť všetko naopak.
A že tak som unavená, tak ja idem. Nemôžem behať, tak ja idem behať. Že nejak sa to snažiť preraziť, ako keby. Áno, áno. A tak som pár mesiacov po tej tymektomii, po tej operácii toho tymusu skončila znova v nemocnici so zlomenou rukou a otrasom mozgu, lebo som padla z koňa, lebo neviem už ktorého človeka by napadlo, že idem jazdiť na koni s miasteniou pár mesiacov po operácii. Ale dobre je, že tiež jedna vec, čo ma miastenia naučila, je, že nie je dôležité to, že padneme, ale dôležité je, že sa znova postavíme. A aj doslova. Ale aj tak mentálne, lebo aj z tohto som sa poučila, že naozaj nemá zmysel ísť proti tomu tou hlavou a že prerazím to silou. Ale skôr si tak zachovať ten kontakt sama so sebou a potom sa nám bude vlastne ľahšie o tom rozprávať s tými druhými. Ono je to tak, že keď je človek ide do seba a spája sa sám so sebou, tak vtedy sa ten svet otvára, nie zatvára. Je to tak, že vtedy naozaj dokáže lepšie komunikovať s tými ostatnými a možno aj tým, že tú zraniteľnosť ukáže, tak sa stáva slobodnejším. Je to tak, ale je to inak veľká cesta k tomuto sa dostať a ja veľmi obdivujem ľudí, ktorí sa k tomu dostali veľmi rýchlo alebo ako mladí. Ja verejne normálne prehlasujem, že mne to trvalo. Ono ten koncept, samozrejme, každý z nás pozná, je voľne dostupný vo všetkých časopisoch, každý nám to poradí, ale potom tu existuje tá druhá strana a to moja kamarátka, psychiatrička, krásne povedala, že ale keď si nikdy nebola v kontakte sama so sebou, tak ako máš vedieť, ako sa to robí? A vlastne to je tá cesta toho objavovania, že čo to vlastne pre mňa znamená? Ako to vyzerá, keď som v kontakte? A kedy sa odpájam? A ktoré sú situácie? A čo sa vo mne deje, keď sa odpájam? Lebo tá miastenia a v tom, aby sme zostali stále akceptovaní v tej spoločnosti a v tom okolí tých kamarátov napríklad alebo kolegov, keď človek nemôže rozprávať alebo sa horšie artikuluje, tak nastupuje väčšinou ten kritický hlas. No, čo si o tebe pomyslia? Zas je to tu. A málo si spala. Alebo už buď ticho. Alebo čokoľvek. Ale vlastne akoby nechať ho, ale počúvať aj ten láskavý hlas. Počúvať aj ten hlas, ktorý aj ten, je naozaj. Aj ten druhý. Aj tú vlastne starostlivú zložku samých seba. Je to v poriadku. Keď nebude rozumieť, opýtajú sa. Určite sa opýtajú, keď nebudú rozumieť. To je jednoznačné. Myslel som tej artikulácii. Áno, ja tomu rozumiem, samozrejme. Ja veľmi pekne ďakujem, pretože tento podcast nebol len o myasthenii gravis, nebol len o tejto diagnóze, ktorá je teda jedným z autoimunitných ochorení, ale bol aj o niečom hlbšom, čo možno tieto autoimunitné ochorenia prinášajú. Oni to sú ochorenia, ktoré človeku ako keby ho na tú cestu istým spôsobom donútia nastúpiť. Áno, pretože ak chce človek, aby sa cítil lepšie a aby tie stavy neprichádzali natoľko, tak musí začať skúmať sám seba, musí byť v tom spojení a to, ako sa do toho spojenia so samým sebou dostane. Áno, áno. A niekedy je to možno také, že tá cesta je možno tým pádom o trošku kratšia, lebo to začnú možno títo ľudia robiť skôr a robia to možno intenzívnejšie, ako možno keby boli zdraví. Je to taká skratka niekedy. Súhlasíte s tým, že to tak môže byť? Môže byť. Čiže je to aj o tom, že tie ochorenia nám neprinášajú možno len to negatívne, ale aj proste... Aj je v tom aj niečo iné. Ja nie som úplne zástanca toho toxického pozitivizmu. Skúsila som to okolo 20-ky. Je to naozaj toxické. Ale veľmi s vami rezonujem, lebo videla som, ako ste hľadali tie slova a rezonujem sa mi cez vlastnú skúsenosť, že ja neviem, kým by som bola, keby som nemala miasteniu. Ja neviem, či by som životne, alebo kariérne, alebo vzťahovo bola tam, kde som teraz, nebyť tej miastenie. Takže ono sa to nedá oddeliť. Je to taká naša súčasť. A skôr je dôležité naučiť sa žiť v tom pochopení, v tej symbióze.
Áno, a naozaj, keď lepšie pochopíme seba, viac pochopíme, budeme mať viac pochopenia pre tých ostatných a pre to okolie. Silvia, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Ďakujem, že ste o tom hovorili. Pre mňa to bolo veľmi pekné a zaujímavé rozprávanie. Verím, že aj pre našich divákov a poslucháčov a možno aj pre novodiagnostikovaných pacientov s týmto ochorením a verím, že im to naozaj prinieslo kus svetla na tej ceste. Ja ďakujem, že som tu mohla byť. Ďakujem veľmi pekne za príležitosť. A ja ďakujem ešte raz.